Dobré ránko, ja vás zdravím z Niu. Aktuálne si môžete všimnúť, nesiem opäť lyže a ideme zo Slovakia Lines na Štúlek. Lyžovačku zo Slovakia Lines na Štúlek už veľa z vás pravdepodobne pozná. Odchádzate ráno o 7 z bratislavských Nív a o 9 už teoreticky viete byť na svahu a keďže v cene lístka máte aj skipas, tak na mieste nemusíte absolútne nič riešiť. Na cestu sme dostali toto proteínové mliečko, no a potom neskôr ide do nádherné výhľady na Alpy. Hneď prvý failik, čo som zistil, keď som sem prišiel, keď som si zabudol takú tú skrutku na GoPro, čiže na hlavu si úplne dneska GoPročku nedám. To som celý, áno, som vedel, že som ešte zabudol. Bolo to toto, som si myslel, že to na prilbe, ale tak bohužiaľ, každopádne už sme obutí, všetko máme lyže, to obúvanie lyžiarov je vždy najhoršie. A ideme už sa iba obuť do lyží a hore na lanovku. Jak som hovoril, no tie rady tu nie sú najmenšie. Toto všetko čaká na skipasy, prosím pekne. Ideme. Pri lanovke sme čakali približne 10 minút, kým sa dostali na rad, no ale túto plynulosť tejto lanovky si zapamätajte, pretože dnes totiž rozhodne nebude samozrejmosťou. To si pamätám, minulý rok sme tu boli takto v januári, asi 12. januári, to bol minulý rok, kde tu asi presne o rok. Si pamätám, že ešte v ten deň ráno, jak som sem šiel, tak som si navoskoval úplne na nové lyže, úplne som si ich vyvoskoval. A ja som tu normálne že nelyžoval, a som sa kolzal, to bolo akože strašné, že dneska som to chybu neurobil a tu som ich voskoval po Valčianskej, alebo vôbec, nepamätám si to úplne. Je to dosť veľké, určite oveľa väčšie než vo Valčianskej. Že to je príšerná. Lanovka tam proste stojí, tvoria obrovské rady. Furt to stojí, už to stojí tak 4 minúty. Vy reálne stojíte toto 20 minút, potom sa veziete, hore asi 10-15 minút a lyžujete to 8. Čiže budem dneska rád, keď stiem tak 5-6 jazdov a furt to stojí, už 4 minúty to stojí proste. A to je ešte víkend, ale sú prázdniny, ja si nechcem vedieť, čo tu je cez prázdniny. Toto len ten svah je prázdny a lanovky budú úplne plné. Nechcem fakt vidieť, čo to sú prázdniny. Po 30 minútach, počas ktorých lanovka väčšinu času stála, sa ju rozhodli úplne vypnúť a odporúčili nám sa presunúť na pomy, ktoré jazdili cca tak do štvrtky tejto lanovky. Tak je tam nejaká chyba a tá lanovka bude vypnutá minimálne na hodinu. Všetci teraz kráčajú na ďalšiu lanovku, na ďalší lift, ktorý je 200 metrov ďalej. A teda to už dúfam, že bude bez problémov. A už je snad zaližené, pretože za hodinu a pol, možno 2, som stihol presne jednu jazdu. To je podľa mňa veľký úspech. Ale ako keď nebudem myslieť proste na to, že tá lanovka sa zrovna dneska pokazila, to tiež mel. Proste to sa stalo, no to už nejdem sa niekde zamýšľať, tak je úplne nádherné slnečno a to počasie dneska vyšlo 10 z 10. Modrá obloha, perfektné slnko a táto Puma asi bude stačiť. No. Je to lepšie jak nič, vždy to chcem hovoriť, že aspoň niečo máme, keď sa niečo pokazí, tak vždy to nejaká alternatíva. Tam sme vlastne šli tou Pumou, čo je tam, len to sa nám neoplatí chodiť, tam je oveľa väčšia rada než tu a tuto hneď je druhá Puma, ktorá je ešte možno väčšia a menšie rady sú tam. Slnko je fakt super a mám ho mega rád. Už sa teším na leto, keď bude asi proste každý deň, alebo väčšinu dní slnečno. Mega sa na to teším. Keď tam bude jeden človek, keď tam bude jediného človeka, čo ide hore, tak to tam presunieme. Už vyzerá, že to ide, tam nejaké testovné, ale... K môjmu prekvapeniu to dlho netrvalo a o 20 minút som zahliadol prvých ľudí na lanovke a to znamenalo jediné, že sa vraciame tam, kde sme začali a môžeme si konečne poriadne zalyžovať. Slnko tam dáva úplne bomby, to je super. Keď zatiahnu, to je také mech, ale keď je slnko, kámo, bomba. Táto lanovka, ktorou sme my išli, je prvá sedačkovka, potom vedie vyššie hore ešte ďalšia, ale to si ukážeme neskôr. Od tejto prvej lanovky sú to cca 2 km, než to zlyžujete, potom sme sa naspäť vyviezli hore a išli sme na obedík. Reštaurácia, a to znamená jediné, že ideme papkať, že teda dosť veľa lyží.
Dobrá, kamo. Chceme skúsiť takú spojovací cestu, my sme vlastne tam spojili. Je to oveľa viac slov, či preto začínajú. Tak, to je oveľa bezpečnejšie, že to nejde akože prudko dole a tu máte proste úplne chill. Tu dokonca musíme odrážať palicami, aby som vlastne sa vôbec rozbehol nejak extra. Asi trošku zmena. No na poslednú jazdu ešte úplne tou oranžovou lanovkou. Čujte na to. Krásny svak a tá scenéria, my sme v takej výške. Dúfam, že máte pocit, pretože dosť fúka. 1700 metrov nad morom sme. A to je úplne hladúčo svak. Čo k tomuto výletu asi dodať? Boli tam aj faily, ale aj nejaké pozitívne momentíky a tak to je podľa mňa úplne v poriadku a je to jak v živote, viac menej. Ďakujem moc, že sledovali a vidíme sa opäť v nedeľu u ďalšieho videa, ktoré bude opäť fotografia, ale jediné, čo vám môžem teraz povedať, že street to teda rozhodne nebude a uvidíme sa u niečo trošku zaujímavejšieho. Majte sa čo možno najlepšie a vidíme sa čoskoro.